Dobré ránko a vítajte pri ďalšom vlogu. Neviem. Veď to je jednoduché, veď to je rovnaké ako všetky hypotézy, len tam máš iný vzorček. Dobré ránko a vítajte pri ďalšom vlogu. Teraz to tu dlhšie nebolo, takže ideme back to vlogging. Je aspoň 11. ráno, pondelok. Ja mám školu od 2, ale nechcela som ísť na tú druhú, chcela som ísť až na 15:30, kedy mám zápočet, ale o tej druhej by som mala mať prezentáciu semestrálneho projektu. S tým, že sme 3 v skupine a tie 2 vedia o tom, že dnes k ním mám prísť, ale neviem, že či tá jedna príde alebo nie, proste, takže keď nepôjde, tak logicky pôjdem, aby tam nebola sama na to, aby to prezentovala. Každopádne, vonku je pocitovo -3, čo sa mi vôbec nepíšte, už dlhšie nebolo teraz, ale to bolo celkom akože dosť v pohode počasie. A tak, čiže musím si ešte spraviť niečo, proste na ten zápočet máme z daňovníctva a ja tam potrebujem mať faktúru moju vyrobenú, ale ja som na to nebola, takže nemám vyrobenú, takže si ju chcem vyrobiť ešte teraz doma, aby som ju mala hotovú a keď pôjdem prezentovať, tak si musím pozrieť, že vlastne čo idem prezentovať logicky. Akože viem čo, ale neviem proste tie údaje, hej. Proste makroekonomická analýza holandská, sorry, fakt to neviem. Čiže tak, takže poďte na to so mnou. Práve som objednala z MyProteinu priateľovi tepláky, dúfam, že budú dobré, keď nie, tak to vrátim, ale uvidíme. A musím ešte odoslať aj jednu zasielku cez Vinted. A ešte cez Vinted som objednala jednu polokošelu, ktorá dúfam, že mu bude dobrá. Včera sme robili perničky a domácu pizzu. To som asi na nejakú domácu pizzu. No a vlastne dneska mám zápočet. Aj tú prezentáciu zajtra mám zápočet ťažší, ale som celý deň v škole a potom v stredu máme poslednú akciu konečne z roboty. Aj to iba akože ráno tam pôjdeme. A potom upratujeme kanceláriu celý deň. Večer máme kapusnicu tam, no po obede v tých našich kanceláriách. A potom vo štvrtok idem domov po obede. S tým, že sa ešte vrátim vlastne v nedeľu naspäť do Bratislavy, lebo v pondelok si robíme s priateľom akože štedrý deň my dvaja tuto a potom idem 23. znova domov. Takže toľko k tomu. Hej, a na ten zápočet zajtra som sa ešte aj neučila, čiže to musím dneska spraviť, no po obede večer, keď prídem zo školy. Tak ja som už aj rozmýšľala, že si to spravím hneď akože takto po ležečky v pyžame v posteli, ale ja viem, že by som sa potom nedokázala postaviť a niečo iné robiť. Lebo ja som proste také, že keď sa prezlečiem už z pyžama, tak už proste fungujem. A keď som celý deň v pyžame, alebo tak, ja nefungujem vôbec, ja proste iba ležím v posteli. No, idem si spraviť niečo na nejaké, ale vôbec netuším, že čo, musím si to rozostrieť prvé, lebo neviem, že to pomôže, lebo to je celkovo tma aj vonku. A hlavne som si namasiť ruky, lebo na mne zo zimy strašne toto, že idem si pokrájim, že chcem jesť. Reálne ani nie som nejaká, že hladná proste, že by som potrebovala jesť, ale mala by som sa najesť, lebo však koľko hodín 11, možno o kúsok viacej. A proste potom pôjdem do školy a tam nebudem jesť, takže ja som si sa mala najesť. Najlepšia časť na dospelosti je to, že si proste každý deň človek musí vymýšľať, čo chce jesť alebo čo chce variť. Ja som si chcela dať tú pizzu, čo sme včera robili, no tak to si dám teda. Ale dala som si aj niečo iné. A možno si ju ani nedám, nechcem teraz asi. Mega dlho som rozmýšľala, skončila som pri glečke s mliekom. Neviem, čo mám k tomu povedať viacej asi. Vôbec netuším, čo si mám obliecť, lebo ja proste mám pocitovo -3 či koľko. Ale vlastne nechcem mi úplne naobliekavať, ale teda nechcem mi bola zima, ja som strašne zmastnutá, čiže ale neviem, čo idem spraviť s vlastmi, lebo oni sú mastné. A čo k tomu proste? Inak,
poslednej dobe mám, že mega dobré brucho na to, že nič nerobím so sebou. Nie? Hnedé rifle. Niečo si musím spraviť s vlasmi. A rozmýšľam, či si dám nejaký sveter, alebo si dám mikinu. Neviem, je to celé zlé, ale to tak aj nechám. Idem sa rýchlo zbaliť, musím utekať na autobus. Si iba sťažujem život, ja som si proste nechala okuliare v aute, ale ich potrebujem do školy, takže ešte sa musím zdržať tým, že pôjdem do auta a budem stať iba okuliare. To je final outfit, tak to idem vonku, potom mám sveter, hej ešte. A ja teda utekám. Ja ako to zima. Ale zatiaľ som nemám čapku, lebo si hovorím, že bude ešte väčšia zima. To som nebudem mať čo dať na seba. Navyše, takže čapku si nechám ako záložný plán zatiaľ. A keď mám do školy, tak si asi určite dám, lebo proste zimka. Hej! Hej! Halo! Ja pozerám šipky, nechám. Ja som konečne naspäť doma, ale tak som vymazala, keď je taká zima. Akože to, že tu je jeden deň 10 stupňov a druhý -5, to si akože vypala si úplne mladové uši. No som si nedala čepku, ale že som šla iba autobusom a teraz som šla akože 8 minút pešo a to už som nechcel vybrať. Ale fuj, ty kokos. Teraz som konečne po 2 hodinách, čo som doma otvorila štatistiku, z ktorej máme zajtra započet. Ale ja som strašná v tom, že proste niekedy sa nechce už tak strašne klamem, že proste, že je to jednoduché a že to určite budem vedieť. Keď teraz tento chy kvadrát som si pozrela, teraz som si to otvorila a povedala som si, že to je jednoduché, to je rovnaké ako všetky hypotézy, len tam máš iný vzorček. No pre Boha, inak je to presne. To som si povedala reálne, teraz som to povedala aj kamoška do hlasovky. Ale ja som v tomto fakt zlá, že proste, že ja si strašne si klamem sama sebe. Že sa mi fakt extrémne nechce proste učiť a pozerať si tú štatistiku, tak idem zabaliť, neviem, ukážem vám aj čo, ale zasvietím si asi stromček. Musím dať nové baterky do tejto hviezdy, lebo už strašne málo svieti. Ale idem vám ukázať vlastne, že čo som dneska bola vytlačiť. No, takže vytlačila som takúto koláž s nápisom Paríž 2026. Tuto je lístok na autobus a fotky Paríža a tuto je vlastne fotka, kde je autobus, napísané 5 dní a takto, lebo proste kupujeme mamke. Mamka má narodky po Vianociach hneď, proste necelý týždeň po Vianociach má narodky. A kúpili sme jej zájazd do Paríža, lebo to je vysnívaná destinácia, kam by chcela ísť, až tam proste nebola. Takže sme jej našli takýto zájazd a kúpili sme jej to, takže tuto jej napíšeme niečo, že niečo pekné. To budeme riešiť asi až doma aj so sestrou a takže čo jej to napíšeme, ale tuto mám aj, že Manchester 2026, pretože svojmu priateľovi som kúpila lístky na Manchester United na zápas, lebo to je jeho obľúbený tím, ktorý stále pozeráva takto. A tým, že sa ide Old Trafford prerábať, ale on by strašne akože chcel vidieť, chcel ísť na zápas ešte do toho starého Old Traffordu, keď ešte nie je prerobený. Tak som si povedala, že kedy nie teraz, a kúpila som proste lístky, akože vie o tom. Ale sme museli proste spolu komunikovať, že kedy pôjdeme a tak, na ktorý zápas, akože dátumovo, aby nám to vyhovovalo obidvom. A nakoniec to vyšlo tak, že na moje narodeniny sa budeme presne po obede vrácať na Slovensko z Manchesteru. Ale hej, to som mu kúpila, takže nemu to idem teraz niečo napísať a chcem to nejak zabaliť, ale nemám asi takú veľkú obálku, čo je dosť na hovno, lebo ja by som dala aj iba do celého papieru, ale zas a vlastne môžem to asi iba do neho, len budem niekto opatrne trhá, no. Ty plus ja, 16. až 18.5.2026 Manchester. V zátvorke skočíme aj na zápas. Čo ty na to, láskonka? Lebo ja ho volám láskonka. To je také moje, takže toto.
Tak včera sme robili tie perničky a aj keď je tá prvá várka taká torčia, hej, lebo sme si mysleli, že ešte tomu treba, už tomu netrebalo, tak aj tak to chutí dobre proste, podľa mňa na perníkoch sa nedá nič pokaziť, iba keď ich úplne spečete, hej. Ale chutia dobre proste. Krása. Tak teraz napadlo, že vlastne tým, že skončila farma, tak ja teraz akože... Čo budem robiť? Čo budem pozerať? Rúža chodí iba 2 dní do týždňa. No už aby začal Survivor, alebo čo, on chodí až neskôr, on chodí na jarne, alebo tak nejak. Smutok, škripanie spá. Čo? Mám stres. Ale bude to ok. A potom sa pôjdeme nájsť do školskej jedálne prvýkrát. A pôjdeme na kávu. Za 2 roky. Áno. Za Sarou. Ahoj, Sara. Prvýkrát na obede. Dobrú chuť. Máme taštičku, ktorá nevyzerá ako taštička. A stolička mám pocit, že sa budú spať. Kajka nám spravila kavičku. Ja sa to nie je to také, že Veď mám šardečko. ale to... Ja iné čary viem robiť. Jaké? Labuť? Ja to Týmto dňom mi oficiálne skončil zimný semester, ak nepočítame skúšky, lebo ja mám vlastne školu iba pondelok, utorok, takže chvála Bohu, už to mám za sebou. Na jednej z obedných hodín sme boli na punč, lebo to vlastne nám bolo slúbené. Na začiatku semestra, že posledná hodina bude, že pôjdeme na punč, alebo teda na trhy, ale to by sme nestihali. Takže sme boli aspoň na punč a už iba zajtra práca a už chcem proste vegať aspoň na chvíľu. Sice budem akože cestovať viackrát, ale to už mi nevadí a už proste iba to, že nemám žiadne povinnosti, tak to ma úplne, že ukludní a proste chcem sa vyspať. A chcem si proste užívať čas a nie, že musím robiť veci, ktoré nechcem robiť. Takže sa na to veľmi teším, ja som strašne dogabaná. Úplne random myšlienka inak teraz, ale by som strašne chcela vedieť spievať. Podľa mňa je to strašne cool, keď vie niekto spievať a veľmi by som chcela vedieť spievať, ale no nemám na to talent, takže ja si akože spievam v sprche, hej, ale akože to neznamená, že na to mám talent. Takže talent na to nemám, to je dosť škoda, lebo ja by som veľmi chcela vedieť spievať. Dobré ránko, ja som prišla do práce, je 7:30 presne. A čakám iba, kým pôjdeme na tú akciu. Akože 7:30 sme sa mali stretnúť. No. Akože 7:30 sme sa tu mali stretnúť, ale ja to budem úplne v pohode. Ale proste ešte chvíľku posedím. Ale zároveň mám pocit, že my tam dneska máme mať iba paravany. A my tu nemáme všetky paravany, takže mám pocit, že keď tie paravany už boli naložené. A čo keď na mňa zabudne šéfka, pôjde sama. Uvidíme. No takže ja už som akože prišla z akcie, dal som si super lievance, mám nejaké na doma. Akože dala som si normálne spravené aj so všetkými prílohami a tak, ale mám na doma také predrobené, ktoré si pozohrajem na masle a budú topka, takže možno ešte dnes s priateľom alebo zajtra na nejaký uvidíme. Každopádne som naspäť v kancelárii a idem baliť balíčky. 85 balíčkov potrebujem zabaliť. Takých, kde ide, že proste vianočný sypaný čaj a oriešky. A zviazať to s tužkou na mašlu a do tej mašle dať eukalyptus. Krása. A inak stále tu máme bordel. Ale dneska sme to mali upratovať, ale kolegynka je chorá, takže to budeme upratovať niekedy v januári a to čo je za bordel proste, hej.
dám a ešte tam tu dám trošku